Tak vítame našich poslucháčov pri našom premiérovom dieli nášho podcastu Hodina navyše. Dneska tu máme pána Čelku Krchňákov, pána Čela Krchňáka, takže vítajte. Prvú otázku mám na vás, ako sa dneska máte? Výborne. Áno? Áno, slniečko svieti tak úplne nádherne. To nás teší, že my sa máme ešte lepšie, keď vás tu môžeme mať. Je to čistá fantázia v pohybe. No a môže ísť teraz Kubo, keď ste niečo ešte k tomu dodať k našemu úvodu. Tešil som sa na tento podcast. Už dlho sa toto chystalo a to, že sa to zorganizovalo, že sme dali štúdio dokopy aj že sa nám podarilo nejak tie otázky zbúchať, tak akože... Veru, sme robili asi aj možno aj mesiac, sme to vymýšľali iba tie otázky. Tak, no, keby sme mohli, tak začneme nejakými osobnými otázkami, akože odkiaľ pochádzate? Ja som Heda Kašečanka. Ja z Handlovej. No a teraz tá otázka, ktoré ste sa možno trochu obávali. Že koľko ste spolu a kde ste sa spoznali? Našich poslucháčov z Adlerky veľmi zaujímavé. Veľmi to zaujíma, že? Áno. Lebo akože nestáva sa to moc často, že by boli teda dvaja učitelia a ešte aj pár, takto na škole učili. To máme veľmi akože nezvyčajnú túto. Ja? No tak bude to v apríli 36 rokov, čo sme zo Sobášenia. A gratulujeme. Dobre. No a 2 roky predtým sme sa... Ale poznáme sa o 6 rokov dlhšie. Čiže od roku Poznali 1983. sme sa na vysokej škole, respektíve už na príjmačkách na tú vysokú školu. Aha, a ak sa môžem spýtať na vysokú školu, kde ste chodili? No práve týmto by sme mohli naviazať, že kde ste vlastne študovali na strednej a vysokej. Gymnázium v Košiciach. Ja priemyslovku podobnú, ako je táto Handlovej. Na výške sme sa stretli trošku ďalej na východe v Leningrade. Fíha, to takto, hej. Tak. Študovali sme oznamovaciu techniku, čiže telekomunikácie v podstate. Že viete a po rusky? Fíha. No to je paráda. Vy ste teda akože, Dobre. vy ste dosť cestovali aj? A že kde ste takto boli, ako čo ste tak precestovali? Tak, že ste cestovali aj po Rusku a tak. Amerika. Áno, tak najďalej sme boli v tom New Yorku, respektíve Washington a tak. Pred 2 rokmi v lete. No A to si tam nakoľko boli? Ja. V tej Amerike? 2 týždne. 2 týždne? Pekne. Ako čo sme videli, tak videli sme, nie tak dobrá Amerika, keď sme tam, tak New York, videli sme Amishov, videli sme Boston. videli sme tam, kde Charu sme poplávala stretli. Mayflower, čiže prví ľudia, ktorí prišli z Európy, teda na americké pobrežie. Videli sme Washington, boli sme v Bielom dome, boli sme v Marylande, videli sme rieku Potomac. Fíha. A boli sme v opere, v Metropolitnej opere na balete. Fíha. Na balete na ako? Poviem, na Luskášikovi? Nie. Nie, to bol nejaký moderný balet. Taká, Španielský, nie, mexický. mexická telenovela. To nie. Fúha. Takéto balety sú, No. A dobre bolo? Na balete? Tak to je základ. Celkovo. A čo hovoríte na Ameriku? Ako sa vám páčilo tam život a tak? Lebo určite ste to museli navnímať, keď ste na 2 týždne boli, ak sa tí ľudia úplne ináč správajú aj. A možno pre tých, čo by tam niekedy chceli ísť, že či to je o moc iné od Európy, alebo... Určite je to iné, ale myslím, že toto by asi bola lepšia otázka pre pani Husárovú, keďže ona tam bola dlhšiu dobu, alebo pani Gubalová. My sme to videli len z pohľadu toho, že tam boli, že sme boli u kamošky, ktorá akože taká normálna stredná trieda, ktorá si nežije zle, ale zase nežije si úplne ako živá. Nie je milionárka. Hej. Jasné. Musí sa obracať, aby vyžila. Takže sme videli vlastne taký normálny život. Tak, jak u nás, že ľudia sa musia obracať, aby vyžili. Lebo tam akože, čo som počul, že tam majú akože priemerne vyššie platy, ale zároveň z toho platu hrozne veľa odchádza na všetky možné poistenia. Väčšie dane. Všetky možné poistenia, všetky dane, poistenia, zdravotnú starostlivosť. No proste akože, áno, to je pravda. To nám majú napotvrdilo. No dobré, aby sme prešli na takú zaujímavejšiu tému, možno, či máte nejaké hobby alebo nejaké koníčky, okrem teda toho, že učíte. To môžeme byť? Fú, dokedy chcete, pána Čelka? Je to... No, dobre, najprv nezačne manžel, lebo to je... Áno, ja toho mám asi menej. Tak v minulosti trošku som dráždil nejaké skaly. Fíha. Trošku som liezol a teraz z tých outdoorových aktivít mi zostal akurát bicykel. Aj to momentálne
viete, ten úraz, čo som mal, takže... Pamätáme si. Ale pomaly sa rozbieha. A tak to je super. Tam na lepšie počasie. No ale už sme radi. Dneska je veľmi pekne. Dneska konečne začínate byť. Máte sa začal posledný rok a pol. Takže Ešte takéto mám hlavne by si... úžasnú indorovú aktivitu a to je 3D tlačiareň. Fíha. To na ňom bol zde. To je tuto náš producent. Indorová aktivita. Patrik v Ale produkcii. inšpirovali ma na to kolegovia. Tu. A môj syn, ktorý mi podaroval 2 také Fíha. tlačiarne. No pekne. Takže máte arzenál, hovoríte, na 3D tlačiarni. A vy, pán Žolka, čo by ste nám vypovedali? Môžete začať. Takže v prvom rade knihy, Áno. v druhom rade knihy. Aká obľúbená kniha, pán Žolka? Moja obľúbená kniha, Povedal by som autor. Áno, obľúbený. autor, tak dobre, Grisham. Grisham, ale to je na 2 dní, hej, jedna kniha 2 dní cez Vianoce, ale ako úplne také, moja topka kniha je Odviaté vetrom. Mhm. A takže knihy také, čo sú určite nie love story, určite nie také Fantasy? kriminálky, určite nie fantasy, určite nie sci-fi, história, ale založené všetko na faktoch. Ja mám rada také ako faktické tieto knihy, ale ja si rada prečítam proste napríklad aj rozprávky. Rozprávky som super. strašne rada. To Dobšinské tak môže byť. No a potom všelijaké ručné práce. Ešte vás môžem tým knihom zastaviť, No. aby som nestretil myšlienku, že lebo veľa mladých ľudí aj stráca teraz taký ten vzťah k tým knihám. Ja sa priznám, ja tiež moc už, ja keď som bol malý, som čítal akože, že 9 kníh som dal za 2 roky, na to, že som mal 9 rokov, to bolo, viete, úspech, ale tiež ma to tak akože, už som sa oddialil od toho, že keby ste mali nejakú knihu poradiť tak mladému človekovi, či čo by ho pritiahlo k týmto knihám, že čo by ste mu poradili? Či to je tá vaša obľúbená kniha, alebo máte ešte nejakú špeciálnu? Vieš čo, asi ťažko, pretože každý si musí nájsť niečo. Ja zase som spozorovala tu na hodinách, preto aj vaše darčeky boli, tá záložka do kníh, že veľa ľudí číta, ale číta také skôr tú fantázii, alebo niečo také, čo napríklad ja ako nemusím, mne to nehovorí nič. A určite niekomu, že ako porad, že túto knihu si prečíta. Ja to nemám veľmi rada, pretože keď človek poradí a potom tá kniha nie je dobrá, tak... Nie je to pre neho akože, jasné. Hej, nie je to pre neho. Niekto fakt rád číta lavstorky a plače tam nad nejakými angelikami. Ja teda akože nie. Niekto zase má rád kriminálky a rozmýšľam, prečo vždy tam niekoho zavraždia teraz sa tým, hej. Ale zase niekomu vadí história faktu, že teda sú to faktické, lebo nepozná históriu. Takže ťažko by som niekomu akože tak niečo odporučila, ale myslím si, že každý by si mal niečo nájsť také svoje, hej. Časopisy vy nie moc, hej? Napríklad, čo mám rada, čo si rada prelistujem, aký časopis, to je Nové bývanie. Takéto, pretože to je niečo, čo mi napríklad, toto by mi zutulnilo domov, alebo teraz toto, že sa nenosí, nemalujeme zase každý rok, hej, ale proste, že toto si nedávajte, tamto si nedávajte, alebo ako urobiť, aby to bolo krajšie a aby to bolo také pre teba útulnejšie. Proste ja mám radšej takéto časopisy, alebo ja neviem, také kvietočky, keď kvitnú, kde ich dať. No, takéto je určite nie nejaké... Neviem, ja si nikdy neviem nájsť tých časopisov nič. Ale akože knihy, ručné práce a potom tretia moja záľuba je starostlivo zo môjho manžela a keď boli deti malé, tak aj o deti. Hej, varenie, pecenie a spol, ale momentálne zredukované len na môjho manžela. Keďže už deti nežijú s nami. A vaja si sami. Obidvaja veľmi dobrí kuchári. Áno. Ja napríklad neviem variť. Ja mám oca kuchára vyštudovaného a neviem variť. Ja najviac, čo som spravil, je, že mama mi napacovala, no však na tom výlete. Áno. To som bol zo mňa prekvapený, že s Vílom sme hento dokázali napácovať mäso a že na grill to dať, ja som bol svoj prekvapený, lebo najviac, čo som ja vždycky dokázal, bolo, že zaliať si polievku a akože, viete, výfonku. Teraz, ale už sa snažím dopredu posúvať aj grill som si akože pripravil, mäso som si tam dal, no tak hádam. Musíme ešte 3-krát na výlet a už to bude dobre. No. Na 4. ročníku páčelka bude španielský vtáčik s marinádovanými zemiakmi a ešte tak nejaký dezert vymyslím.
No treba sa v tomto posúvať, no, ďalej. Jasne. To tu je väčší kuchár, to on na Interáku. Tak tam musí, lebo... No to by som nedal, no. Tam pachtí, no. Takže toto sú vaše akože koničky. A ešte môžem k tomu jedlu, že čo je vaše obľúbené jedlo? To je taká tiež taká osobná otázka. To mňa veľmi zaujímalo, že čo je vaše obľúbené jedlo. Ja sa zatiaľ priznám, plnený rezeň, pán Šelka, pán učiteľ, to je klasika. Plnený kurací rezeň, to je moja srdcovka. Neviem, jak Kubo. No, ja som akože taký, že ja to tak striedam, že ja si napríklad nedokážem dať, že 5-krát po sebe to isté jedlo. Že by, aj keby mi to čo najviac na svete chutilo, tak si nedokážem dať furt to isté jedlo. Že ja to potrebujem striedať. Napríklad, ja úplne zbožňujem, že burgery, ale keď už mám, že 2 dní po sebe burger, už to je také... Tak ja keby som mala povedať, tak taká topka u mňa je žemlovka. Žemlovka? Fúha. To moja babka robí, no. A vy, pán A ja učiteľ? budem národovec, poviem, že brinzové. Brinzáky, jasne. Sú super, To je paradička. Takže toto sú jedla, keby akože koniec sveta, musíte si jedno vybrať. Toto sú vaše topky. Tak to je paradička. No. Ďalej, čo tu máme? Dobre, mohli by sme prejsť k otázkam k učiteľstvu. Takým prvým. A hneď na úvod, že koľko učíte vlastne. Nie. Nielen na tejto škole, ale vlastne koľko sa venujete tomu učeniu. Že či je to taká celoživotná aktivita, alebo ste sa k tomu dostali s časom. Kto začal učiť skorej, kto neskôr. No, obidvaja máme spoločného jedného zamestnávateľa. Boli Slovenské telekomunikácie. Manželka v 2001. Bola v rámci, jak by som to nazval, organizačných zmien uvoľnená. No, vlastne krátko na to si O 2 mesiace už som bola v škole. bola v školstve práve na tej mojej priemyslovke, kde som ja začínal. No a ja som mal takú malú medzihru v tých telekomunikáciách, som tam bol do 2011, čiže o 10 rokov dlhšie, potom nejaké montáže až odtiaľ tam mi povedali, že stačí, že ďakujú, z organizačných dôvodov. No bolo to tu v Bratislave, už som sedel v aute, idem domov, i mi volá, že či nechcem ísť učiť. Hľadajú na 2 školách v Bratislave učiteľov elektrotechniky. Jedna z nich bola ADLR a už som tu 11. rok. Super, tak gratulujeme. Takže vy ste vlastne v učiteľstve 25 rokov. Vy ste 11. 11. rok. A ešte, vy ste obidva učite, je však elektrotechnická škola, tak obidvaja máte nejaké to elektrotechnické vzdelanie a že či ste k tomu inklinovali od malička, alebo bol nejaký bod v vašom živote, keď ste si povedali, že toto ma baví, tomuto sa chcem venovať. A potom ďalej k tomu učeniu postupne, alebo telekomunikácie, to elektrické veci. No, tak ako moji rodiči obidva boli telekomunikační pracovníci, obidva boli spojári, že by som k tomu až tak inklinovala. Ja som vyrastala v telefónnom strední, takže to akože bolo také, no dobre, keď som bola malá, tak určite som nechcela byť, že by som ako robila v telekomunikáciách, ale existovalo niečo také ako kadrová rezerva, to znamená, že tak jak deti lekárov by mali byť lekári. Jasné. Som vyrastala ako kadrová rezerva, ale ako neľutujem, ja mám rada telekomunikácie, mám rada vôbec taký ten technický set, hej. Hoci jasne ako mala, také som tužila po kdečom inom. Ale ako, ja som spokojná, hej, úplne v pohode. A hlavne som si práve, že nikdy nebudem učiteľ. No pekne. Ale tak základ je, že vás to baví. To je... Či nebaví? Pravdu mňa bavia tie deti viac. Aha. Lebo, Aj my? Lebo áno. By si neveril, že ono to je stále o tom istom, hej. No je to, ako my máme veľmi málo príležitosti sa dozvedieť niečo nové. My veľa vecí bereme od tých detí, ktorí reálne s tým robia. Ale keď
prídete do tej triedy a tam máte každých iných, tak to je také trošku, to je to, čo vás drží tak viac nad vodou. A keď ste, takú otázku mám ešte na nás, viete. Ja si pamätám doteraz, prvý deň sme sedeli v tej škole, minulý rok. A keď ste prvý raz prišli do triedy, že vy to asi zažívate každé 4 roky, typujem, keď máte novú triedu, že máte, aké máte akože pocity, keď prvý raz tam vstúpite, že keď si všimnete tých rôznych ľudí, alebo my máme velice širokú triedu, akože... Široké spektrum. Tak. A že či sa niekedy akože aj zlaknete, že toto musíte 4 roky prežívať, alebo že aký ste mali napríklad pri nás pocit, keď ste nás videli prvý raz. To ma zaujíma. Dobrý. Fakt? Dobrý pocit No som toto? mala. Dobrý pocit som mala. Neboli ste vyplašené deti? Taký... Trošku. Bude. No, jasne, ale proste som sa pozerala na mladých ľudí, ktorých som vedela, že toto bude to pravé. Fúha, tak To ďakujeme. fakt. To akože... Na známkach sa to moc akože neprejavuje, ale ja si myslím, že je to v nás. Ja si myslím, že do toho 4. ročníka akože ťukneme poriadne. Takže ďakujeme. No a ešte k tomu, či ste inklinovali, pán učiteľ, ešte vás sa to opýtam tiež. Od malička, či ste to mali radi, alebo... No, môj otec bol banský elektrikár, takže vyrastal som v podstate v rodinnom dome, tam treba ho niečo opravovať a tak otec, keď niečo riešil, tak by som mu pozeral na prsty. Neskôr som sa trošku venoval modelárstvu práve v čase, keď som na priemyslovku chodil. No a ešte v tom čase bolo to také rozhodovanie medzi strojarinou a elektrikou. To modelárstvo má teda bližšie k strojarine, ale tam ma nezobrali, tak som elektrikár. Ale to je super, ja si myslím, elektrikár aj v tejto dobe už, jak je to umelá inteligencia tieto veci, tak zase remeslo, ak sa povie, má zlatné dno a už sa to vracia naspäť, pretože je pekné ako programovať aj tieto veci, ale už aj to cítiť, že umelá inteligencia už nás akože pomaly nahrádza aj v tej škole. Koľko razy už nevieme si poradiť, tak sa napíšeme do ChatGPT, viete, a táto napríklad, áno? Ale tých remeselníkov nenahradí. Toto, presne to chcem povedať, že elektrikár, a tieto stolár, sklár, rôzne tieto remeslá, to proste, teraz hovorím, sa to vracia akurát a ja si myslím... Obyčajnú zásuvku. No jasné, však toto. Akože samozrejme... Akože aj samozrejme aj také tie akože väčšie firmy, ktoré aj pracujú akože s počítačmi, so sieťami a tak určite nedajú pre všetkých zamestnancov, ale napríklad z toho, čo by muselo robiť 50 zamestnancov, tak urobí teraz 20. Jasné, aj tá doba, že presne tieto remeslá sa vracajú a už aj, že ja fúr spomínam to Nemecko, viete, a zo srandy to, ale ja to niekedy ani zo srandy nemyslím, pretože napríklad pre mladého človeka, čo nechce ísť na vysokú školu, je to podľa mňa ideálna príležitosť nabrať skúsenosti, keď chce sa venovať takémuto niečomu. A chcel by som aj, že váš názor, či keď mladý človek skončí strednú školu a dajme tomu, že nechce na to vysokú, skončí s buď elektrikárskym vyštudovaním, alebo čo máme my, IKT, že podľa vás, akým smerom by sa mal orientovať, keď nechce ísť vážne na tú vysokú školu, chce ísť napríklad do tej práce a nazberať nejaké skúsenosti, že čo je podľa vás taký zlatý stred, kam sa vydať? Poprvé, určite by som odišla preč od rodičov. No to je jasné. Pretože vtedy sa človek musí postarať sám o seba. Nemá, aj keď má nejaké peniaze, tak to už není to, že super, a teraz ich rozflakám za 2 týždne a potom nemám z čoho žiť. Áno, možno prvý mesiac a potom zistí, že nie. Ďalšia vec, už keď sme boli pri tom varení, tak napríklad už aj to, že niečo si uvariť, postarať sa, pretože stále ísť niekam sa stravovať, to je už dosť toto. Vyprať si, vyžehliť si a to ďalej. Aj do peňazí to ide. Áno, to je jedna vec. Druhá vec, skôr, že to by som asi urobila. A tým, že vy máte teraz kopec možností, že keď sa ti nepáči v jednom, ideš do druhého, a môžeš to prestriedať, tak proste skúsiť niečo, čo by sa mi páčilo. Napríklad, keď sa niekomu páči robiť s drevom, aj keď skončí elektrikárskú školu, to je jedno,
tak nech ide trebárs do nejakej stolárskej firmy, kde z začiatku možno bude vynášať piliny, ale proste naučí sa. On tam možno zistí, že tak toto asi nie, že toto sa mi nepáči a ja neviem, tam tu sused robí záhradkára, aké pekné záhrady robí a navrhuje a aké to proste tam niečo, tak pôjdem tam, že vy stále máte možnosť a mladý človek sa môže hľadať. A môže sa hľadať v podstate, nechcem povedať, že dlhú dobu, môže sa hľadať nejaký ten čas, kým sám nezistí, že čo mu je dobré. Takže to je skôr o tom, že proste nemusíš ísť, možno, že fakt prvá robota, ktorá príde, bude presne tá asi výborne a toto chcem robiť celý život. Ale je tam akože asi aj dosť dôležité, aby sa práve akože to ešte niekedy aj dieťa, ale teda už ten dospelý človek hodil proste do tej aj ťažšej situácie, nech proste už dokáže nech naberať tie skúsenosti sám a nie, že by sa spoliehal na niekoho iného. Ono zase ako mamičky potom majú pocit, že bože, odišlo to a už nikto mamičku nepotrebuje, áno. Je rada, keď vypere, vyžehli, uvarí a tak ďalej. Ale zase z druhej strany, my sme odišli tiež ako 18-roční preč. Hej? A my sme sa tiež nemohli vrátiť domov. Čiže my sme boli odkazaní sami na seba. A sami na seba znamená aj, teda sme chodili do školy, v prípade teraz do roboty. Dobre, bývali sme na internáte, OK, no to. Ale presne sme sa naučili zohnať si jedlo, navariť si, vyžehliť si, vyprať si, postarať sa sám o seba, nájsť si nejakú aj tú kultúru, nájsť si nejaký ten šport, nájsť si nejaké tie výlety a čo ja viem, všetko možné. Proste začať žiť. A keď sme sa vrátili domov, tak sme to mali možno to jednoduchšie, že už sme mali niečo zažité, prežité a už sme sa vedeli nejak lepšie, tak nechcem povedať zorientovať, ale áno, bolo to presne o tom. Že sme boli preč od rodičov a mali sme sami svoj život. Jasné, ja som sa túto otázku spýtal kvôli hlavne tomu, pretože väčšina aj ľudí, týchto mladých chlapcov, dievčat, sú na tom tak, že dobre, vysoká škola, super, do 26 budem bývať u rodičov, však čo ja môžem robiť, viete, nebudem mať vlastné peniaze, rodičia sa postarajú. A ja si napríklad myslím, že to je zlý prístup k tomuto, pretože potom môžeš skončiť vysokú školu. Nehovorím, že vysoká škola, že nie je to dobré ani tak, ale skončí tú školu a bude proste stále tých 6 rokov navyše u rodičov, nič sa vlastne nenaučí samostatne, o seba sa postarať a potom čo spraví. Že aspoň keby toto, čo ste vypovedali, to odsťahovanie od rodičov, to je podľa mňa super vec. Ja som myslel, že Kubo so mnou bude súhlasiť v tomto. Že... On už je odsťahovaný od rodičov. No, on už aj bude. On sa doma nevraca už. No a že potom vlastne, keď aj ten človek vyjde z tej vysokej, už bude vedieť, keď bude sám odsťahovaný, pretože niektorí, čo si povedia, že vysoká, dobre, sa z ďalších 6 rokov mám navyše a potom sa začnem starať. To je podľa mňa zlý prístup. A čo si myslíte vy o tomto? No, ja málo kedy pozerám televízor, ale som pozerala takú reportáž o tom, že vlastne sa začína to, čo si hovoril, že už nepotrebujú toľko vysokoškolákov, že už väčšinou teda po strednej škole, ale ako dobrých ľudí po strednej škole, špecialistov a spol. A ono, manžel môže povedať, on má takého kamoša a môžeme teda, on skončil strednú s maturitou a išiel robiť. No, do bane. A môžeš pokračovať ty. No, akože... No, tak čo stále ti Janči hovorí, že my sme sa trápili niekde 5 rokov na vysokej škole, a on medzi tým bol niekde úplne inde. Jasné. A pani zarábal na tú debusovku slušné peniaze, aj ako začínajúci bánik, dostal sa, volá sa to, že Steiger, mal nejakú funkciu a tak. No a napríklad už je 7 rokov na dôchodku, aj keď je ešte mladší od oka. Ja? V Banici mal 55-ke, mohli odísť. Ale nie to, ale proste ide o to, že v dnešnej dobe treba pozerať aj na to, čo mi prinesie. Keď ja mám byť niekde na vysokej škole a potom ja ju skončím a o mňa málo kto zakopne. Nebude záujem. Lebo už
veľa ľudí predo mnou skončilo, tak a potom toto, čo ty si práve, že musím bývať u rodičov a zrazu čo, hej, a povedzme si, že nikto vám nedá horibilný plat, ale z druhej strany, keď je človek šikovný, aj s tou strednou školou si fakt vydobije niečo, nejaké dobré postavenie v tej práci, bude zarábať a tým pádom má prakticky o 5 rokov ten štart do života skôr posunutý a možno lepšie pre ňo. Tá vysoká škola sa dá dorobiť hocikedy. To je ďalšia Ja vec. som práve počul, že akože aj pri zamestnávateľoch je to taká dvojitá strana pri tej práci, že zamestnávateľ často možno aj radšej príjme nejakého toho skúseného stredoškoláka, ktorý nemá výšku, aj kvôli tomu, že vysokoškolákom sa podľa zákona sa musí priplácať trošku viac tým, čo majú vyštudovaný nejaký titul alebo niečo. Ale už si myslím, že aj to... Takže často tí zamestnávateľia práve, že radšej zoberú niekoho, komu nemusia toľko platiť, ale je treba skúsenejší. A časom mu radšej zvýšia plat, keď bude akože fakt, že dobrý zamestnanec. Určite viacej robí prax pri zamestnávateľoch ako vzdelanie, si myslím. Že... Takže akože zároveň ich môžu zobrať, lebo im dojde, akože, že majú tu lepšie vzdelanie. Tak nemôžu zobrať na doktora akože Áno, to je gymnázium, jasné. ale... Sú profesie, kde musíš mať nejaké vzdelanie, hej. Jasné. To akože, jasne taký doktor alebo farmaceut, alebo také tam nemôžeš prísť a... Ale presne práve naopak, že v týchto prácach, remeslách, čo sme sa bavili, že už sa to vracia naspäť, vysoká škola je podľa mňa menej ako prax v tom odbore. Už je to prekážka. Vás prijali. Áno. Áno, ja napríklad, ja mám kamarátku a ona má inžiniera titul. Išla, bola vo firme, skrachovala, alebo neviem, proste niečo sa stalo a musela si nájsť novú prácu, išla do Lidlu, že aspoň za pokladňu a povedali, že ju nemôžu zobrať, lebo že má moc vysoké vzdelanie. A toto je podľa mňa veľký problém, že nechápem, ako je to možné na Slovensku, že toto môže byť problém. A preto si myslím, že tá vysoká škola je aj v taký, keď sa chcem orientovať na tento smer, že je to tak prekážka, ako ste vypovedali. Áno, s tým som sa v podstate stretol pred tými 15 rokmi hruba. Keď som odchádzal z telekomunikácií, hľadal som si robotu a tiež z niektorých firiem, ktoré tak na elektriku sa zameriavali. Bolo povedané, že to je stredoškolské miesto a mám smolu. Nakoniec robil som také nejaké montáže, síce slovenská firma v Rakúsku a v Nemecku, základňové stanice mobilných operátorov upgradeovali. No a tam plece vedľa pleca, inžinier so stredoškolákom a tam to nič nevadilo. Ja ale neviem, prečo to takto napríklad aj tie súkromné firmy berú, že buď z toho hľadiska, že má titul, musíme dať viacej peňazí, alebo že z toho titulu, že chcú tým ľuďom, čo vyjdú zo strednej školy, dať práve že šancu, že nemusia ísť na tú vysokú školu, že dá sa aj takto uplatiť v dnešnej dobe. Ja neviem, ktoré z týchto dvoch to je v tých hlavách, akože jak to napadne, že nezoberú takého človeka. Je to z jednej strany aj dobre, čo som povedal, že zoberú toho, aby si niečo vyskúšal stredoškola, ktorý nechce, aby mal šancu. Lebo kedysi to bolo tak, že vysokoškolákov brali všade. A že mali oveľa väčší šancu sa dostať do práce. Ale teraz toto... Je to také, že aj keď sa teda študuje niečo také akože zložitejšie, že často je to proste zbytočné, keď nie je dobrá stredná. Niekedy sú... Proste ono to... Možno my, keď sme ešte študovali, tak ľudia, keď vyštudovali vysokú školu, dostali tzv. Umiestnenky. To znamená, my sme vyštudovali a sme vedeli, do ktorej firmy pôjdeme. Jasne, to bolo na večné veky amen, hej, lebo tam nastúpite stavať idete do dôchodku, hej, to kedysi tak bolo. Ale teraz vlastne tým, že je kopec tých vysokých škôl, kopec nejakých odborov, tie školy sa chcú nejak ukázať a robia všetko, aby teda tých študentov nejak prilákali niečo a niekedy sú to odbory, ktoré už ani nemajú uplatnenie, hej. Politológia, keď si zoberiete, tých je na mraky. Proste to sú také odbory, ktoré váže, a kde potom robiť? A zase tieto technické, viete, zoberte si podniky, čo prišli, tak oni buď zobrali tých operátorov, 8 hodín robím jedno to isté, a potom zrazu
každý chcel ísť na vysokú školu a možno oni ani zistili, že tí ľudia, nie všetci na tie vysoké školy majú. Vy ste totiž nezažili to, jak ja som teda viac zažila, keďže som dlhšie, že proste ľudia, čo mali štvorky, nie že zmaturovali na štvorky, takto celé 4 roky, a išiel na vysokú školu, mal taký istý titul inžiniera ako ten, čo skončil na čisté jednotky a ktorý tomu ešte aj rozumel, hej. A teraz si oberte, ten zamestnávateľ dostal 2 inžinierov s titulom inžinier. Jeden mu tam dobre neurobil, že reformu, lebo všetko vedel, všetko to, a druhý bol rád, že vôbec príde do roboty a zašije sa niekde. Takže možno aj to bolo, že bolo zrazu veľa tých vysokoškolákov a oni chceli ten svoj plat, lebo im museli a neodviedli to, čo tí zamestnávateľia chceli. Tak preto sa asi možno oni vracajú naspäť k tomu. Akože asi aj veľký problém v dnešnej doby je asi gymnázium. Podľa mňa je to už dosť taká zóna. Tiež chcel opýtať, že či by ste sa tam vrátila, keď ste hovorili, že ste išli na gymnázium. Ja aj gymplaška. Či by ste aj, keby ste teraz mali do nejakej školy, zaprvé, aký máte názor na to, na gymnázium, a že či by ste išli znovu na gymnázium, keby ste mali teraz na strednú školu? Išla by som ešte raz na gymnázium. Hej? Vážne? Hej, ja mám rada učiť sa veľa a všetko možné. Lebo akože gymnázium je super, keď je tam ten plán, že dobre, idem teraz idem na doktora, presne, idem na právnika, proste dám si to gymnázium a to je to, že viem, čo chcem robiť. A podľa mňa je hrozne veľká chyba, keď niekto povie, že neviem, čo chcem robiť, tak idem gymnázium, predložím si učenie a to... Toto nie. Ja radšej si dať nejakú úplne jednoduchú školu, kde máme akože aspoň niečo, keď už je nejaký ten elektrikár na nejakú tú učňovku úplne najľahšiu na svete, deti dajú jednotku len tak za to, že si prišiel a mať z toho niečo aspoň. A potom si, akože v dnešnej dobe sa už fakt, že na väčšinu výšok dá ísť z hociakej strednej. Ak má nejakú tú úroveň, ktorá je akože potrebná. My by sme teoreticky, keby moc chceme, tak by sme mohli ísť na právnikov. My dvaja určite nie, ale... Normálne išiel na právnickú fakultu. Ja som myslela, že skoro odpadne, keď mi to povedal. No, lebo akože v dnešnej dobe už to je akože možné, lebo... Áno. Že už... Ale ja by som teda akože išla, lebo mne ten Gipel dal taký fakt, lebo to... Ako, dobre, bavíme sa o, za dinosauru a Marie Terezie, ale no, proste dal mi ten všeobecný prehľad, ktorý mi mal dať. Toto mi dal. Možno keby som mala, že teraz vyber si školu, z ktorej by si mohla ísť robiť, tak by to asi bola hotelová akadémia. Proste toto by mi asi tak by to bolo také najbližšie k niečomu. Kebyže prejdeme pokračujeme v tomto školstve, že čo vás na tomto školstve frustruje, ale málo sa o tom hovorí. Čo je takým problém, čo ste zaznamenali za posledných tých pár rokov, čo učíte? A či vôbec akože nejaký, alebo akože už teraz sa to zbere, že školstvo je také trošku zastaranejšie v niektorých akože ohľadoch a aj ministerstvo až toľko nehľadí na to, aby sa možno toľko obnovovalo to, čo sa učí. No, ako čo mňa teda ako učiteľa odborných predmetov trápi, najviac, je vlastne to, že každý chce, aby sme učili niečo nové, ale nemáme k tomu žiadne materiály. Ja, tak ako vás učíme kriticky myslieť, umelá inteligencia, hento, tamto, všetko k tomu, tak OK, ale musím to aj na sebe realizovať, že ja tiež nemôžem si otvoriť prvú stránku niekde na internete a áno, toto je pravda. A nikto vážne ako ja za ten čas, čo učím, som nebola na niečom, čo by nám na nejakom školení, na nejakej prednáške, na niečom tom našom všetkom odbornom vzdelávaní, ktoré máme mať, všelijaké vzdelávania, nikto neurobil pre učiteľov odborných predmetov. Áno, teraz vám povieme, toto sú moderné technológie, toto je to, toto učte, toto neučte, alebo proste niečo. Toto skôr, že všetko, čo je, si robíme sami, za z druhej strany sa poňuráme kade-tadej, si nájdeme, ale fakt neviete, či to je pravda. Veľa času trávime takým, že
takým samoštúdiom, takým niečím. Tie učebnice sú staré, to je pravda. Je tam, napríklad sme tam objavili aj dosť veľa chyb, ale nemôžeme akože veriť všetkému, čo je na internete, alebo čo mi povie ChatGPT. Hej, na toto nadväzuje vlastne otázka, že či si myslíte, že by v tom obore, čo učiteľ učí, mal mať akože takú tú voľnosť, mať akože, že má mať obmedzené, že aký osnovy? Hej, nejaké cca úplne akože malé osnovy, čo by mal učiť, ale či by mal mať takú väčšiu voľnosť, že ako to tie deti budú toto učiť. Je potrebné, toto nie je potrebné. Ale toto je stále. Áno. Áno, to je v pohode. Lebo ako osnovy sú na to, že v podstate jedno z druhého vyplýva. Vieš, že keď ťa naučíme jedno, tak potrebujem to pre niečo ďalšie. Ale koľko toho ja budem potrebovať? Úplne ináč by sme sa správali, alebo ináč by sme učili, keby ste boli učňovkári, elektrikári. Hej? A úplne ináč, keď akože potrebujete základy. Takže to má učiteľ voľnosť. Lebo niektorí učitelia aj sa vyhovárajú, oni by to ani nerobili, ale musia. Musíme to spraviť. A takéto veci, tak preto tam bola aj taká otázka, že keď hovoríte teda, že je to tak, že nemusia, tak sú aj nejaké body, ktoré musíte prebrať, že napríklad nadväzujú na to ďalšie učivo, alebo také niečo, že určite sú aj také, a že či to je pravda vlastne. Áno. Proste ty máš niečo, čo musíš odučiť, ale sú to témy, to není konkrétne, hej, dnes musím odučiť, hej, tam tranzistor, tak. Ale ja keď proste a zistím, že sa budeme hrať na tranzistory, no tak sa budeme hrať na tranzistory. Nie, ale ako je dané. A ostatné už proste je na nás. To isté aj na praxi, no však povedz. Áno, je to tak, lebo tiež nemôžem v prváku robiť nejaký zložitejší obvod, napríklad na tranzistoroch, keď tie decká sa to budú učiť až v druhom ročníku. A vy si tie obvody aj také napríklad, nemusí to byť iba obvody, ale tie projekty, čo sa robia na praxi, že vy si vymýšľate sám, alebo od niekade máte zadané, že toto musí byť, alebo... Ja mám len témy. Témy tiež. Ja, že či to je iba takto, že témy sú, alebo že či viete, že si... No práve, napríklad my sme si mysleli, že proste väčšina vecí je skôr nadiktovaná a skôr, že musíte si zobrať tie podklady nejaké, čo vám oni dajú a presne z tých podkladov nejak učiť, takže... Môžem, keď som s tým začínal, pred tými 11 rokmi, proste dostal som prvý, druhý ročník, vtedy aj tretí prax, tematické plány a názvy, druháku, jednostupňový zosilňovač, preklapací obvod, tak, a hľadaj si. Takže niečo mi kolegovia dali, ale keďže v dnešnej dobe internet funguje, tak mnohé veci som si ponachádzal. Ešte mal som funkčný, naučil som sa od manželky používať multisim, tak schémy a tieto veci, proste urobil som si v tom multisime, tam som si vyskúšal s tými súčiastkami, alebo vyložene našiel som schému a neboli tam popísané hodnoty tých rezistorov, kondenzátorov a tak. Takže vlastne takto som si v tom multisime podosádzal tam nejaké súčiastky, lebo tam mi nič nezhorelo. Jasné. No. Áno, ako toto nám pomohlo, lebo to si už proste nehovoríme teoreticky, deťom vieme to aj ukázať. Jasné. Akože, áno, všetko, akože sami. To nemá. A toto by som povedala, že možno aj toto je dobré, že nie, že táto kniha a teraz túto knihu, čo sa dám naučiť na spamäť a sme vybavení. Áno, určite. A ešte mám takú otázku, že vy keď, pán učiteľ, vy učíte prax, hej, až vy ste chceli učiť prax, alebo to vám bolo jedno, alebo ste napríklad chceli učiť teóriu, že ako ste to mali? Práve som chcel tú prax učiť. Tá druhá škola, kde som, ak som tu spomínal, to rozhodovanie, tak práve mal som učiť teóriu, základy elektrotechniky, telekomunikácie a ešte niečo. A tu ja som začínal vyloženie len s praxou. Nič iné som neučil, len prax. A teraz učíte aj niečo iné, alebo ešte meranie. Prax? Aha. Však aj u vás som jednu skupinu minulý rok učil. Takže vás asi viacej tá prax.
baví a tak. Áno. Pán Želka, vy ste to ako mali? Vy ste chceli teóriu, elektroniku? Ja som učila aj meračky, aj také tieto, ale To viem. ale proste tu som ostala na tej teórii a ako musím povedať, že som za to vďačná, že som ostala pri tej teórii, lebo keď niečo potrebujem, tak si to viem nájsť a viem si to tak a zase z druhej strany tí chlapci, ktorí sú tu, ktorých máme dobrých takých, teraz aj liceistov, aj tých všakých. Keď sa ich popýtam, tak oni mi to povedia, že čo aj jak. Takže mňa akože momentálne som fakt ako spokojná s tou teóriou. A hlavne sa nemusím hnevať na to, keď mi niečo nejde a proste aj po prípade dávať pozor, aby to dieťa tam kde nezabilo. Nestočil mi koniec do zasúky. A ja ešte mám teraz takú jednu otázku na vás, potom už nechám Kuba, už sa moc pýtam, ale mňa zaujíma. No, že je pre vás dôležité, že v triede mať skorej takú atmosféru, že nie voľnejšiu, ale takú napríklad zábavnejšiu, neviem ako to povedať, alebo takú, že teraz ideme sa učiť, keď sa učme. To disciplína. No, že či je pre vás dôležité, alebo ako to máte radšej. Lebo, pán Želka, vy máte také veľmi dobré hodiny pre nás. A vy to učíte veľmi iným spôsobom ako iný učiteľ. Nebudeme im hovoriť, pretože vy ste jedinečná. Ďakujem. A že či vás to baví viacej takto, alebo by ste chceli nás stasať, ako neviem, nebudeme menovať. Dobre, no tak povedz ty máš to menej asi, lebo ty máš len 10 detí v triede. Na teba bolo viacej otázok, ale samozrejme... Nie, ty máš viacej detí. Však tiež som vás učil, tak nikdy som nebazíroval na tom, aby tam bolo počuť muchu lietať. Takže áno, mám rád voľnosť, ale zase... Jasné, hranice. Isté hranice musia byť. Jednoducho, aby som ja s kolegom, ktorý je meter odo mňa na seba kričal, lebo žiaci sú hlučnejší ako ja. Jasné. To mi trošičku vádi, že tá elementárna slušnosť sa stále viac a viac stráca. Mení sa doba a ja si to teším, že aj čo mi hovoria rodičia, že kedysi učitelia, že ich tam byli a akože za mňa by sa to malo zaviesť aj teraz, pretože niektorí, ja si tiež niekedy na sebe všímam, že moc vyrušujem a že máme radi takú tiež tú voľnosť v triede, že aj sa porozprávame, podebatujeme, ale keď už fakt je toho veľa, malo by sa zakročiť poriadne, si myslím, a nie iba poznámky, lebo to nikomu nepomôže, ja si myslím, že poznámka dojde rodičom, ale tí deti sa naučia disciplínu viacej tým starším spôsobom, podľa mňa. Že čo vy hovoríte na tú výučbu, takú tú staršiu versus táto novšia. Napríklad môj názor je, že mali by nás cápať. Ale akože, dobre, povedzme si, že všetci sme ľudia, nie každému sa stále chce, tak ako vám sa stále nechce, tak nechcem povedať, že my to tak hráme. Ale aj niekedy fakt, akože si pete Bože, že som unavená, alebo takto. Závisí to ale aj od triedy, lebo do niektorej triedy pôjdete a tam späť fajn. Tam sa tak dobre učí. Hej. Tam máte, aj keď sa vám nechce, tak si tam viete oddychnúť. A do niektorých tried prídete a poviete, nie, toto nie, pretože tam viete, že tam napríklad, čo mne nevyhovuje, sadnúť a len diktovať, alebo proste sa hrať na takú učiteľku, že... Učiteľka. Hej, takú, áno. Lebo proste to mám dojem, že tie deti to sa tam chcú naučiť a dajte mi pokoj. Ja tým, že vlastne dám radšej taký, nazvime to voľnejší štýl, lebo vtedy si možno tie deti, to je moja predstava, si zapamätajú viac ako ideme nasekať, hej. Možno, že aj niekedy také hovadiny, ktoré tam človek povie, takým iným spôsobom to vysvetliť, tak si zapamätajú lepšie. Toto a proste tá atmosféra v tej triede je potom taká iná, taká, mne sa zdá taká lepšia, ale zase máš pravdu, Oliver, že už keď je toho dosť, tak ako seknem. Jasné. Stačilo. Treba. Stačilo. Až tuto vidím možno problém aj zase v tých rodičoch, že často rodičia, oni proste, aj keď dieťa dostane poznámku, alebo napríklad náhodou učiteľ niečo akože viac, jak keby mu len niečo povedal, tak už proste
len moje dieťa má pravdu a... Proste moderní rodičia. A často ide do vás aj kvôli niečomu, čo akože by úplne nemuselo byť. Musím povedať, v našej triede máme veľmi dobrých rodičov a Pozdravujem Marušku. to som chcela povedať, že na prvom rodičovskom združení pani Maliková urobila poriadky. Nie, ona proste veľmi jasne dala najavo všetkým za rodičov, lebo tak ako ja som vám povedala pravidlá, ktoré budú, tak som povedala aj rodičom pravidlá a ona veľmi jasne dala najavo tým rodičom, že takto to bude a ju budete poslúchať. No áno. V tomto napríklad moja mama má super názor, že učiteľ má vždycky pravdu. Mňa to tiež pretože to musí byť autorita. Ale máme tu akože aj výnimky, ale to nebudeme rozoberať. Ale zase povedzme si, keď vy nezoberiete toho učiteľa ako niekoho, kto, nie že vám chce zle, lebo sa máte učiť, ale ako niekoho, kto na tú snahu sa vás niečo naučiť, tak potom na čo ste v hociakej škole. A ďalšia vec, je to veľmi zlé, keď deti prídu alebo pozerajú na toho učiteľa ako na svojho nepriateľa. To je jedna vec, hej, ako ja nehovorím, dobre, každý máme iné spôsoby učenia, ale proste Ježiši Kriste, ako, no dobre, no tak si pohovor. A potom na čo je túto dieťa? Jasno. Ja som, možno ste si všimli, keďže už chodíte 2 roky do našej kmeňovej triedy, že tá trieda je iná, že je aj jazykárky, že tam majú kvietočky a takéto. Že naša trieda je taká trošku iná oproti nejakým iným triedám. A ja som si povedala, to je moje pracovné prostredie, to je vaše pracovné prostredie a ja chcem, aby som sa tam ja cítila dobre a vy, aby ste sa tam cítili dobre. Čiže ja som si tú triedu robila takú vzdušnú veselú. Hej? Tým pádom, aspoň ja si teda myslím, že deti, keď tam prídu, tak neprídu do toho, že trieda. Hej, už len tie mačky, čo sú tam, keď si vyšli a tekajú, tak to je... ale proste to je jedna vec, ktorú som si povedala, že takto to bude. Hej, že tam bude vzdušno, veselo a nič, žiadne preplnené skrinky, žiadne také. Čiže to je jedna. A druhá vec vlastne, áno, je to aj o tom, že tie deti sú rozmaznané a presne tí rodičia začínajú chaosiť, lebo tam dostal 3, 4, no tak si to vybav s dieťaťom a nie s učiteľom. A z druhej strany zase, keď ja vám dám niečo také, povedzme si, také voľnejšie, také rozprávačské, diskusné, tak viete aj vy mne dať toto. Aspoň ja som sa za ten čas nestretla s deckami, že proste, keď áno, stretla a to boli také, že viete čo, len nám nadiktujte a dajte nám pokoj. Veľmi zle sa mi učilo v takých triedách, lebo tak ako ja, keď sa vás pýtam a niečo, akože pýtam v zmysle látku a vy mi odpovedáte, tak vy sa toho naučíte o mnoho viacej. No. Lebo jeden, druhý povie a možno aj tí, ktorí sú takí tichučky, že sa do toho nezapájajú, tak nasávajú na tie informácie. Jasné. Dneska nám to moc nešlo, ale... No, dneska, ježišmária, ale do jaké hovadiny tam začať. Transformátory. No. Aby sme prešli teda na inú tému, tak možno, čo teraz tak dosť rieši, že aj pán minister teraz navrhuje rôzne zmeny v školstve, ktoré majú byť zamerané na skôr takú výchovu detí, ohľadne teda aj telefónov a podobne. A že či by v tomto prípade, aj keď často v tom zlyhávajú, nemali byť skôr na výchovu, že rodičia, či by sa mala tá výchova dávať akože toľko do školy, či by sa to skôr nemalo zamerať na to vzdelanie proste toho predmetu a tá výchova by sa mala skôr posunúť na rodičov. No, ja by som povedal pánovi ministrovi, že v prvom rade nech si vychová rodičov a potom nech nám pošle deti do školy. To je za mňa ako výborná odpoveď, pán Šelka, lebo vnímame to. Ja osobne, keď vidím nejaké, akože, že mal, poviem, zo základnej školy, som mal takých spolužiakov, mohli si kedy chodiť do školy, ja teraz neidem, tak mama ho nehala doma, tuto už nie je až také. A na základnej, keď som ja bol, tak kým som mal 38 teplotu, tak som išiel do školy.
A keď som mal 38 teplotu, tak som bol pol hodinu doma, keď to neprešlo, tak až vtedy som ostal doma. Takže ja si myslím, že takto by to malo byť. A čo sú títo rodičia, že rozmazaní dokonca aj rodičia, že malo, čo ste povedali, super odpoveď, že malo by sa ich vychovať. Že napríklad, akým spôsobom podľa vás by to išlo v tejto dobe? Toto neviem. Toto je tak ťažká otázka. Je to veľmi ťažká otázka. Je to veľmi ťažká otázka, pretože tá doba sa tak zmenila, odkedy akože aj my sme chodili aj na stredné, aj na také školy. Je to ťažká otázka proste, ako vychovať tých rodičov, ale jedno je pravda, že napríklad EduPage robí veľa, že rodičia sa o známkach dozvedeli zo žiackej knižky, keď ju museli podpísať. Hej. Čo mohlo byť Teraz, týždeň. Áno, nudné žiacké knižky sa podpisovali. Ešte na Zuškách to bolo aj teraz, my sme zažili. Neviem, či je Kubo, ale ja som mal na základnej umeleckej škole tiež takú podpísal. Ja som mal všade na žiacku. Ale vieš, proste s tým, že teraz vlastne ti cinkne známka a akože je to proste také, že ako to spraviť, neviem, pretože fakt tí rodičia sú... Áno, každý rodič je aktívny na svoje dieťa, to si zase povedzme, to je jasné. Ale podľa mňa aj to, že cinkne známka a už je tam chaos nejaký. A sú veľmi nekritickí, presne tak, ako hovoríš. A ešte možno je, že tí rodičia nemajú na tie deti čas. Že keď majú takú robotu, že robia 12, no, jasné. alebo majú 2 roboty, tak niekedy nemajú na nich čas. A neviem, fakt neviem. Ale jedno je pravda, treba začať od rodičov. Skôr je možno problém, to sme sa bavili aj vtedy o tom intráku, že akože pustiť tie deti do niečoho zložitejšieho, že ani nie už teraz pri tých vysokoškolákoch, ale aj treba, ja už, keď som bol aj na základke, keď som mal aj možno 10 rokov, tak už naši ma tak akože tlačili do toho, aby som napríklad objednal pizzu a zaplatil ju. Sám proste dali mi peniaze, dali mi všetko, ale ty to spať na záhrade v stane? Ty to proste vyrieš, ty chodí do takýchto vecí, čo sú mimo tvojej komfortnej zóny a posúvaj sa v tom, že teraz to také, že niektoré decká aj tu sa boja dojsť treba za pani sekretárkou a vypýtať si nejaký papier alebo niečo. Že je to také a ak s týmto, on keď aj vyštuduje, tak teraz keď vyštuduje, tak mama pôjde na pohovor za neho. Ale to je áno, to je presne o tom. Ešte jedna otázka. Takú veselšiu, hej? No, ešte, keď sme pri tej škole. Jediná vec, akože taká, čo mi že vadí, akože už som si zvykol, no ale vadilo mi to, keď som prišiel, že niektorí učitelia nám to vykali. Mne to strašne lezlo na nervy. Že... A ja to robím stále. Ja viem, pán učiteľ, ale ja neviem, mňa to znie ako... Môžem to vysvetliť, že prečo. No mňa to zaujíma, že potrebujem tak vysvetlenie, že... Riešil som tú dilemu, keď som prvýkrát stal pred deckami, pred tými 10,5 rokmi. Ale si hovorím, reku, neželám si, aby oni mne týkali, tak prečo sú to už dospievajúci ľudia, niektorí tí tretiaci, štvrtáci dospeli, tak prečo ja by som im mal týkať, keď oni mne musia vykať? Takže je to také, že z vašej strany, že vy ste to chceli, že nie je to ako nariadenie. Nie je to. Je to doslova moje rozhodnutie. Akože viem, že si tam chcete zachovať nejakú tú medzeru, že vy ste učiteľ, hej, že autorita, ale a to keď som počul, som tam prvý raz došiel, pán Malík, tu sedíte, ja som 16 rokov som mal, v živote mi nikto nepovedal pán Malík, ja som kúkal, že kde to som a to som mal taký, som sa klepal normálne. A mne to tak vadilo, no som si na to už zvykol, ale mňa to zaujímalo, že či to je akože škole, alebo tak. Je to... Kedy si to bolo? Kedy si nám museli vykať, ako povinne nám museli učitelia vykať, presne, aby bolo akože dané to, že je človek na strednej škole. Ale hovorím aj mne, neviem, teda si nespomínam na niektorých učiteľov na priemyslovke, ktorí by žiakom dýkali. Ale zase predstav, že ja si už nepamätám, to si nechcem pamätať, vieš, tých žiakov, čo učím ich rok, nejakých tretiakov, a teraz, že čo mi povie, vy zelená mikina, poďte sem, no akože halo. No, jasné. To je... Lebo ja si akože myslím, keby to bolo, že od 18 sa chodil na strednú, tak dobre, ale sú to deti, ja neviem, to je taký môj názor, že ale keď idem na poštu, tak mi tam týkajú. Ale už sa mi stáva, že už aj malé deti mi povedia dobrý deň, už sa cítim starý. Takže, ale ja som chcel počuť, že či to je takto, ale tak ja som rád za odpoveď. Tak môžeme to posunúť ďalej. Robím aj ten štvorlistok, sem pre tých deviatakov a jednoducho, áno, sú to ešte základiaci zo základnej školy, ale ja jednoducho, no neviem sa prepínať, tým vykám a hen tým by som mal cíkať proste.
A sama tiež, a že prečo nám vykáte? Lebo ste žiaci, ja som si zvykol proste žiakom vykať, takže... To je, keby ste chceli to už robiť automaticky. To robím automaticky. Aj z jednej strany mňa tak rodičia naučili. Cudzím mám, dospelým cudzím ľuďom mám vykať. A to áno. Jasné. Takže už sú to dospievajúci ľudia, takže ja to beriem úplne normálne, že im vykám. No dobre, ideme na inú tému. Teraz ma tak trochu zaujíma, že už sa vlastne takisto aj v školstve posúvame ďalej a ďalej a že či sú známky a ten známkovací systém, či ešte stále taký efektívny, ako by mohol teoreticky byť. Ešte nemožno existuje niečo, čo by sa to nejak dalo nahradiť. Môžem teraz ja začať? No, určite. Z pohľadu praxe mne by stačili 2 stupne. 1 a 5. Funguje, nefunguje. Áno. A napríklad aj na tom meraní tam musím bodovať a vymýšľať a tak. Tam mi to doslova vádi. Do začiatku som s tým, aj prvý rok, jak som učil meranie, tak surovo som dával len známky, až potom ma presvedčili, že áno, treba robiť bodovanie a lepšie, že to ohodnotí. Bo niektorí učitelia robia, že percentá, druhý zase body, tretí zase známky. To si môže každý sám. To je na voľnosť. každého, áno. Tom je voľnosť. Hovorím, na praxi Jak bude 1, lepšie. 5. Jak bude lepšie. Jasné. Neviem, vieš, ako ono známky, to je akože nejaká taká historická táto a každý je na to zvyknutý. Hej, však samozrejme je to prehľadné. Akože... Áno, jedna vec. Druhá vec, podľa mňa to aj tak neodráža tie vedomosti tých detí, pretože keď príde a mňa oco doma skúšal, hej, a od slova do slova sa to naučí, tak dobre, dáš mu jednotku a čo z toho, hej? Ocko je happy, že má jednotku, ten je konečne, že chvála Bohu, nebude ma viacej trapiť, ale nezodpovedá to tomu tým jeho vedomostiam. A zase slovné hodnotenie, viete si predstaviť, že ja učím cez 300 žiakov a ja by som každému, ja neviem, jak sa volajú, a ja by som mala každému písať slovné hodnotenie. To jasné. A niektorí, prídete do triedy, kde je 30 ľudí a niektorí na vás pozerajú ako, hej, že preboha Lenka z Ríše divo prišla. Hej, dobre, tak ju vytrpíme, lebo ma toto vôbec nezaujíma. Ďalší ti povedia, že super, tak ja vypejte, že dobre, tá hodina je taká všelijaká. A teraz ako čo? Ja si neviem predstaviť, že aby som k tomu písala slovné hodnotenie. Pretože ja vás nemôžem ani jedného toho žiaka spoznať, tak ako učiteľky napríklad na základnej škole, že sú s nimi stále hej, na tom 1-4. Ale čo, akože, alebo keď mám 1 hodinovku, jak ja tie deti spoznám. Ale myslím si, že toto bude ešte veky vekov, tie známky. Hej, vlastne to prepája aj takú súvisiacú tému, že možno aj tie známky trošku robia to, že často to už žiakov není ani toľko o tom, že sa niečo naučí a pamätá si to proste, ale že je to takéto memorovanie na chvíľku. A že to je možno taký dosť veľký problém, že aj o tom to sú akýby tie známky a potom tie známky úplne nereflektujú to, čo možno ten žiak aj reálne vie. Prečo si myslíš, že dávam také písomky, jak dávam? Som dostal 4 úplne celkom. Ja to nejaká Tohoto není dobré proti nám. To asi bol nabiflovaný. Prepáčte za týkanie. Pohode, jasne. Mne to iba vyhovuje, pán učiteľ. No. Dobre. Aby sme možno aj zakončili takéto tie školské otázky, takže by som prešiel do toho sveta už teraz tých technológií. A že ako moc to pomáha, alebo skôr nepomáha. Akože aj technológie v učení sa, ako je došlo EduPage, všetko toto, takisto aj umelá inteligencia, jak došlo, že či to je to zase taká dvojstranná vec. Keď nemáme svoju inteligenciu, tak máme tú umelú. Dobre, EduPage, ja ho používam teda dlhšie. Ja som ešte z začiatku, tam len známky sa začali dopisovať. Je to oproti tomu starému, jak sme vláčili triedne knihy, kontrolovali, kde kto podpísal, robili sa čiaročky, proste je to, že absolútne great, úplne nice. To je pravda, uľahčí to robotu, uľahčí to aj, ako aj triednemu počítanie nejakých tých hodín, pozrie hneď, kde čo video. Toto je akože, musím povedať, absolútne super. Dá sa tam robiť veľmi veľa vecí, ktoré sa dajú využívať, ktoré uľahčia nielen robotu, ale aj celkové nejaké také
vieš, čo ja viem, počítanie dochádzky, alebo, no, proste je tam veľa. Toto ja považujem za úplne akože fajn, hej, toto je dobré. A umelá inteligencia, ja ju používam na šetrenie času. Pretože ja keď už viem, čo potrebujem, tak ja si to viem stavať, porovnať, po prípade povedať, tak ty si mi akú sprostosť napísal. Alebo proste teraz, keď akože cestujeme, tak si tam viete napísať, že kedy, kde, čo, jak a približne vám to vie povedať, alebo ukázať, alebo proste niečo. Ale no ako Niekedy sa aj urazí AI. Niekedy sa urazí, áno, urazí sa potom. Áno, Stalo sa vám? áno, V Lisabone urazila pred sa v rokom. Lisabone. Sa Hej. urazila na mňa, áno. Áno, urazila sa na mňa v Lisabone, pretože... Písala jej, že jej napísala teda blbosť, že zlé Ja som sa mnou informácie. rozprávala. No, Pekne. áno, až potom, keď sme išli na školenie, kde teda musím uznať, že toto bolo veľmi dobre. To bolo jedno z mála školení, ktoré mi fakt dalo veľmi veľa, že tam sme sa naučili, že vlastne, čo sa jej pýtať, jak sa jej pýtať a čo jej formulovať Stav tých otázky promptov. pre ňu, hej, tie prompty, to bolo výborné školenie. A ako, ja nie som proti tomu, len musíš vedieť, čo s tým chceš dosiahnuť. No, jasné. Pretože ako, že idem si pokecať s umelou inteligenciou, tak to nie. To akože nie. To je jasné. Ono je to tak ako aj s ohňom. Dobrý sluha, ale Zlý zlý pán. pán. Veru. Takže Tak hádam nás teraz neovládne. A tak ja si myslím, že my sa akože... Necháme, my sa ale vy necháme. sa nesmiete nechať. Však toto. Myslím si, že ľudia by nemali byť ovládaní nejakými takými technológiami, ale fakt musím uznať, že keď máte napríklad, ja keď si mám robiť niečo, vieš, niečo hľadať, tak toto mi aspoň ušetrí čas, lebo mi to nájde rýchlejšie. Ja neviem, keď mi napíšem, nájdi mi, ja neviem, tam linky na niečo, tak ono mi nájde. Ja nemusím jak idiot hľadať, preto on. Hej, určite, však je to akože už teraz aj dosť veľký problém ohľadne toho súkromia. Čo predsa len aj v tých telefónoch a v tom všetkom, že si to bere, že každá informácia, čo si tam aj napíšeš, že nevieš, že či je iba tvoja informácia, alebo náhodou to nesleduje niekde v Izraeli, alebo kde. Ale aj čo EduPage, že keď náhodou, že idem aj na obed, hej, vyzdvihnem si jedlo, mám keď dať notifikáciu, už mi píše, že dobrú chuť. Hej? Ona vie, kedy sa idem najesť. Že A napríklad toto je to, čo by mali rodičia sa vychovať, nechať to decko samým sebou a na pokoji. Ako ja chápem, že keď niečo je, že treba si malé to dieťa má prísť domov, hej, a má prejsť cez cestu, alebo niečo tak ako dobre, keď ide zo školy, napíš mi, keď prídeš domov, napíš mi. My sme tak telefonovali mojim rodičom, teda rodičia telefonovali nám, ale ako také, že presne, že... Dobrú chuť. Že áno, No, dobrú ako chuť, stalo sa mi to alebo už párkrát. takéto, vieš, ja si myslím, že tie deti by tiež mali mať nejakú svoju voľnosť, Áno. že by mali a povedať si, čo chcú. Keď raz nechcú chodiť na hudobnú, tak tam nepôjdu, hej? Tak to áno, tiež. No, to je jedno. No, Oliver, ale ty hra zase pekne na gitare. Tak. Ja ako nepamätám, keď som keď sa spieval. Ja som viete, koľko vecí robil. Ale veď aj pekne spievaš. No to nespievam pekne. Nie, Ja som- a prečo potom všetky moje kolegyne boli z teba? A to sa Prečo iba sme hrali, na pán peniaze? Žilka. To iba zo To sa slušnosti, nehrali, viete, tak jak to sa sa- hovorí. Toto ti neverím. Ale áno, To akože... ty nepoznáš moje kolegy. Keď ste hovorili o tých rodičov, že nemali by tlačiť, čo to dieťa nebaví. Že to niektorým dopne takto skorej, ale je to tak. Malo by to tak byť, si myslím. Vieš, tí rodičia teraz niekedy nutia deti do toho, že jeden deň pôjdeš na vytvarnú, druhý deň ťa dáme na hudobnú, tretí deň pôjdeš na cudzie jazyky, lebo to musíš byť, hej? Neviem čo. Alebo keď chce otec futbalistu, narodí sa mu dcéra. No, tak pôjdem, zásadne pôjdem na futbal. Jednoducho, vieš, proste akože a to decko, keď to nechce. Jasné. A ono proste chce sedieť doma a malovať si malovanky. Ale ide na tréning. Dvojfázový. Box. ja sa v tomto priznám, že raz som toho staršieho syna ovplyvnil, keď sa rozhodoval, že na akú školu ísť ešte zo základky. Veľmi, že kuchár, čašník, bavilo ho varenie, ale dole, doteraz máme prenajatú jednu takú miestnosť, čo bola pôvodne sušiareň, tak
tam mal dielňu od malička. Spajkovačka, to bol jeho verný kamarát a skrutkovač a tak. Čiže mal dielňu, fakt, že venoval sa elektronike. Mu hovorím, reku, dobre synák, choď na kuchára čiašníka, ale likvidujem dole dielňu. Všetko odtiaľ buď rozpredáme, vyhádžeme miestnosť, odozdáme. A že to prečo? Lebo pre seba váriť môžeš, aj keď nebudeš mať školu. Ale s elektrikou ty to robíš zatiaľ len tak amatérsky. To, čo tam svoje robíš. Ale keď chceš tej elektrike rozumieť, musíš sa ju ísť učiť. Tak ono je dobre, Išiel na priemyslovku, teraz sa živí ako elektronik, veľmi slušne, zarába viacej ako my dvaja dokopy. Možno. Tak ono je dobre, keď tí rodičia to dieťa tlačia, že v tom vidia fakt ten potenciál. Ja som ho len usmenil. Áno. Mne tiež ako trochu Ja som ho netlačil. naši. Ja som mu povedal, chod si za kuchára, ja ti to brániť Jasné, nebudem. áno. Ale dielňa pôjde preč. Ale hovorím, že ten potenciál, keď tam vidia, že fakt na toto dieťa má, a nie iba kvôli tomu, že ja chcem mať, neviem, doktora. A on nechce, keď nemá na to, tak je to také, ako, ale keď to má ten potenciál, to dieťa, podľa mňa je to super. Že iba Dobre. to môže Dobre. preletieť. No hovor, Dobre, tak idem ja prvú, vyberem. no vyberaj. Lebo, Tých 95. Si zo začiatku, alebo? nie, určite nie. Dobre, takže dáme takú otázku, kto viac mešká? Ani jeden. Vy už Snažíme nemeškáte. Ani jeden. Ja som dal zlú otázku. Dobrú. Kto viac upratuje? Pán učiteľ? Kto je väčší bordelár? Zase naopak. Takisto. To ešte urobíte bordel, potom musíte obratať. Kto je tvrdohlavejší? Tak to asi ja. Náš starší syn. Áno. Áno. On Pozdravujem. vedie v našej rodine, ale ja som tvrdohlavejšia. Áno. Kto viac míňa peniaze? Taký by menej zodpovedný s peniazmi. Dnes skôr, že kto Asi viac na- míňa peniaze, ale kto viac míňa peniaze na zbytočnosti, by som to upravil. No. No, tak ako, ja neviem, pretože my tým, že máme každý svoje záujmy, tak pre toho druhého sa ten záujem zdá zbytočnosťou, hej? Takže to je také ako, že... Ale máme aj každý svoj rozpočet. Áno, Takže... takže... Dobre. Tu sme dali takú kontraotázku, to sa nevychádza. Kto dáva lepšie darčeky? Pán učiteľ, tak to musia byť parádne. A kto je zase naopak taký, že zabudne? Akože že všetko zabúda, že by zabudol aj výročie napríklad. Ani jeden. Nie? Vy nezabúdate? Sledujete 100. Ja zabúdam ináč. Ja sa nepamätám moje datum narodenia, nie ešte druhých. Kto je väčší gurmán? Áno, pán Šelka, vy ste? Vy ste akože vyberavejšie, alebo vám... Áno? Áno, aj. No pekne. Kto je väčší stresár? Povedzme, hej. Pred každou cestou niekam mám A nie, stres, tak, ale obavy. Ako, a hej, tak. viacej stresuje. Kto má lepší hudobný vkus? No. Máme rozdielne, v niečom sa zhodujeme, ale myslím, že ten záber, napríklad čo sa týka v populárnej hudbe, asi ja, ale skôr tú klasiku, ani neviem v podstate modernú, takú tú populárnu hudbu, ktorú Ale v štýl. čom sa zhodneme obidva, to je asi Queen. Áno, Queen? napríklad, hej. A keď sme pri tej hudbe, že aká je vaša obľúbená pesnička? Ako nejako tako, že Bavili toto o tom. musím ako si púšťať, to nie. Moja taká historická taká srdcovka súvisí s dátumom mojho narodenia. Je od Beatles a Hard Day's Night, lebo ten album začali nahrávať presne v deň, keď som sa narodil. Ja, no pekne. A nejaká taká obľúbená ľudovka, to ma zaujíma, lebo moja dedinka v údolí. Vy nie ste na ľudovky toľko? Nie. Akože my sa máme radi, akože docela ľudovky. Ja ako... Tak na Kráľovej holi, čo sa mňa... Akože nie, že by som povedala, že nemám rada ľudovky, ale v podstate áno, ale tiež ju nemám takú, že toto, hej, musí byť akože ona. A dedinka v údolí nie je až taká zlá. Je veľmi veľa takých pesničiek, takých akože pekných aj ľudových, vieš, ktoré mám rada. Máme Záhorskú dedzinu. Kto je väčší pesimista? Tak to asi ani jeden. Nie? No pekne.
To my tu máme také, my sme skorej pesimisti ako optimisti všetci. Nie, Pred písomkou. nie, my akože, nemáme, Skôr ani sme realisti. nikdy neboli, my sme skôr realisti, áno. Kto viac improvizuje a kto má viac akože také, že kto viac plánuje? Tak toto ako som. Plánovať Áno, plánuje toto ona, a ja je, skôr to je moja improvizujem. parketa. Áno. Ja tak maximálne 2 dní dopredu niečo naplánovať a ona aj 2 roky je schopná. To je jedno, aj tak to nevidia a potom improvizujeme, hej, takže... Takže plný kalendár. Doplňame sa. Nemám to ja, Ona proste, niečo alebo ja vymyslí, proste idem aj naplánuje idem. a ja potom improvizujem. Áno, Sa doplňate akože. áno, to To pohoda. je super. Kto sa skôr nahnevá? Kto je taký... No to sú rozlostiť. skôr asi. Že vypením. Je to Kto najlepšie. je väčší workoholik? Čo to je? Kto je akože... Je, aha, on sa pýta, čo to je, ja sa spýtam, čo to znamená oddychovať, hej. Snažím sa nebyť. Aha. Takže, Workoholikom. kto viac z vás dvoch? Takto my skôr, akože, keď by som povedala, tak v práci ani tak už veľmi nie, ale tým, že my máme také svoje No, áno. svoje hobby, tak tým pádom ja nemám čas na nič, hej. Čiže ja som stále v nejakom švungu, proste niečo sa deje, musí sa diať, pokiaľ sa nebude diať, tak ako, kde čo toto, hej. Kto je väčší nočný vták? Bože môj, že ani náš kocúr to nebol. Nie, my v noci tak pekne zodpovedne. spinkáme. Tak to má byť, ja si myslím, že tak to My má pekne byť. v noci spinkáme. Skorej ráno. Lepšie ráno, večera. Ráno múdrejšie večer. Áno, tak. No, Ale ľubíme si pospať. áno. A táto to nadväzuje, že kto by skôr prespal budík. To asi ani jeden. Áno. Ja aj dnes napríklad som sa zobudil 10 minút pred budíkom. To ma zavidím. Ako, asi ani jeden. My sme nikdy neboli, že budík a teraz ako tam, že nie, to nikdy. Nikdy to sme akože... Dobre, tak to ma zavidím celkom. Ale naše deti takto. Na priemyslovku, keď som chodil, tak to ešte tedy tie mechanické No. budíky. To Tak rinčovná. mal som nastavené, že kedy by mal akože zvoniť, ale nemal som natiahnutý zvonček. Čiže on, keď nastala tá minúta, tak on tak cvakol. To cvaknutie pružiny, mne to stačilo. Áno? Hej. No, vidíte. My sme takí. Tak to zakončíme poslednou otázkou, že kto je väčší romantik? Je? Veď prvá. Jaj. Tak to, čo si nechcel dať. Jaj. Väčší romantík, neviem, asi ja. Ty si taký skôr realista. Ja tak občas aj posnívam, keď mám o čom, ale zas manžel dáva lepšie darčeky, nezabudne na žiadne výročie. Do divadla chodí spolu. A kvety sú podľa vás dobrý darček? Alebo... Podľa mňa úplne úžasný. Dobre, to som potreboval vedieť, to bola taká informácia. Majú strašnú chybu. Malo vydržia, Ale ale nevydržia ako dlho. je fakt proste... Fakt niekedy človek takú krásnu kyticu kúpi, plno peňazí, No, do nej vrazí to si a o peniaz. týždeň, hej, Však toto. No, veď to. Ale ako určite kvety sú vždy vhodný darček. Kvetom nikdy nič nepokazíš. Ešte, keď chcete, môžete to nejak zakončiť, či chcete akože odkázať niečo poslucháčom, Adlerákom a tak. Ďakujeme za pozvanie Jasne, hoď kedy. áno. a dúfam, že sa všetkým bude ten podcast páčiť. A že sa ešte tu budeme môcť objaviť. Učite sa jasné. pre seba, Aj my teda veľmi pekne nie pre ďakujeme. rodičov. Dúfam, len že pre seba. ešte niekedy k nám prídete sem do štúdia, dáme druhý diel. No jasné. Ďakujeme teda aj poslucháčom a vy ste počúvali práve Hodinu navyše. Vidíme sa na budúce. Bye. Aj. No dobre.